stretnutiami prvého kola odštartoval v sobotu 6. decembra 5. ročník Žiarskej futsalovej ligy. Vlanejší titul obhajuje tým Varburgovci. Nový ročník populárnej zimnej ligy takmer nezačal. Pre problémy s miestom to chvíľu vyzeralo na uzimenú ligu na umelej tráve, no nový organizátor, ktorým je František Páleník, nakoniec zabezpečil športovú halu Strednej odbornej školy obchodu a služieb. Čo som veľmi rád a týmto by som sa chcel poďakovať, že sa môže odohrať 5. ročník mestskej ligy. Hrá sa na dve skupiny, v jednej skupine je 7 mužstiev, v druhej skupine je 6 mužstiev. Bude hrať každý s každým, prvý budú hrať o prvé miesto, druhý budú hrať o tretie miesto a ostatní budú hrať o umiestnenie. Čo sa týka ohľadom toho, že som to prevzal, tak som to prevzal kvôli tomu, že pán Pažot mal pracovné povinnosti, tak to nestíhal, tak my sme to prevzali. 5. ročník zimnej ligy a chceli by sme pokračovať v tom ďalej. Vzhľadom k plánovanej rekonštrukcii mestskej športovej haly je v Žiari veľký problém s miestami v telocvičniach. Na hotelovke si dočasne rozložili svoj stan volejbalistky, čomu organizátori futsalovej ligy museli prispôsobiť dĺžku sezóny, ale aj dĺžku samotných zápasov, ktoré sa budú hrať len 40 minút čistého času. Obhajcom vlaňajšieho titulu je tým Varburgovci, ktorí v úvodnom dueli nového ročníka zdolali Jastrabu 11-9. Som veľmi rád, že sa to podarilo zorganizovať, pretože zimná prestávka je veľmi dlho a nie je dobre len doma sedieť a nič nerobiť a takto si futbal zahrať veľmi poteší. Medzi favoritov nového ročníka budú určite patriť aj Driapači, ktorým vlani nevyšlo play-off a skončili až na celkovom 4. mieste. Do nového ročníka vstúpili remízou 6-6 s obhajcami striebra, teda tímom Perla. Veľmi sa tešíme a hlavne ďakujeme za to, že sa to podarilo zorganizovať, lebo malo sa to nakoniec hrať na tom umelom ihrisku a to by nebolo celkom dobre v takejto zime. Takže veľmi ďakujeme a tešíme sa na tento ročník, lebo už je to náš tretí vlastne a dúfame, že sa nám podarí niečo získať a vyhrať. Tradičným účastníkom Žiarskej futsalovej ligy, ktorý zatiaľ nechýbal v žiadnom z predchádzajúcich ročníkov, sú Loptoši. Tí v úvodnom kole súťaže porazili vysoko 12-5 Štefultov. Sme radi, že sa to nakoniec zorganizovalo na poslednú chvíľu. Nakoniec sa to chytil Franky Páleník, takže uvidíme, že aká bude úroveň tohto roku. Zloženie nášho tímu je po väčšine z hráčov Lovčice Trubín, ktorí v podstate hrajú za Lovčicu Trubín, ale máme aj nejakých zopár chlapcov, ktorí pochádzajú z Lovčice alebo majú nejaké korene z Lovčice. Kompletné výsledky prvého kola Žiarskej futsalovej ligy nájdete na www.tvziar.tv. Druhé kolo súťaže sa hrá už počas najbližšieho víkendu. Týmto by som ešte chcel pozvať na futbalovú ligu do Cukríka, na 5. ročník do Cukríka, ľudí, ktorí majú záujem o futbal, či futbalistov, či nefutbalistov, aby zažili zážitok futsalovej ligy.